No, Michal, cvič. Pome. A teraz dole. Ja, to bol 8. Vyčam. Rekord, 37 rekord. Rýchlo dole. Rýchlo dole. Dáme 40 teraz. No, vyskúšaj. Máme na 35, dáme silu. Ideš do toho. Tak, ubližuj si. To je, keď si holý v snehu zakopaný v lavine. 35, držíme. No. Teraz sa spustíme na 30. Tak. No dávaj. Rekord. Drž to tam. Rekord. Toto je dôkaz toho, že táto operácia bola ťažká. Celá táto rekonvalescencia bude trvať mŕte. No. Vyjebaný pol roka. Sa potrebujem nízko zase nejaký skateboardík, alebo nejaké lyžinky, alebo nejaké motorečko. Skateboardík. To je mi zase urobil ten